to neurologické ochorenie geneticky podmienené s tým, že sa to prejavuje v podstate u zdravých detí od určitého obdobia veku. Väčšinou to býva v 18 mesiacoch. S tým, že postupne zabúdajú to, čo sa krvopotne naučili, ako čo na nich človek vidí, že začnú hovoriť nejaké slová, spoznávať nejaké veci, vedia ich pomenovať. Dovtedy sa vyvíjajú ako úplne normálne deti, takže chodia, behajú, sú nezbedné, trhajú noviny, knižky, listujú, pobehujú a potom sa ten vývoj zrazu ako keby zastavil a už sa prestanú smerom dopredu vyvíjať. A postupne zabúdajú to, čo sa naučili. Pribúdajú rôzne iné príznaky, taký ten strata záujmu v okolí niekedy. Vtedy veľa rodičov alebo z príbuzenstva si môže myslieť, že niečo sa deje, lebo vtedy skutočne sú to deti také, že budete na nich hovoriť a oni si robia proste niečo úplne po svojom, ako keby nevnímali tie vonkajšie vplyvy tie vnemy. Aj my sme začínali tak, že si všetci mysleli, že je hluchá, že nepočuje alebo že má nejakú poruchu sluchu. No, niekedy nereagovali na to, keď sme ju oslovili menom alebo volali ju alebo tak, a inokedy normálne. Dobehla, všetko bolo OK. Potom tam boli také poruchy rovnováhy, od ktorých manželka hneď ako začala tušiť, niečo nie je v poriadku, tak nás, nie mňa, ale manželku s dcerou poslali do nemocnice a vtedy vlastne po všetkých vyšetreniach, ktoré absolvovali, od krvných, po CTčka, neviem, nejaké ultrazvuky, všetko bolo negatívne, len genetik tej detskej nemocnici povedal, že podľa neho sa jedná, alebo genetička povedala, že podľa nej veľmi podozrivé a že sa môže jednať o tento syndrom, o ktorom sme vôbec nič nevedeli. Stupne podľa množstva prejavov, ktoré tie deti postihnuté majú. Tie prvotné sú práve tá strata niekedy o okolie, to sú také tie autistické rysy, preto ich niekedy hádžu do jedného vreca s autistami, čo ale nie je pravda, lebo sa to ochorenie sa týka výlučne zatiaľ potvrdených dievčat. Typické je to pracovanie tými rukami, oni si tak ako keby umývali ruky neustále, že? A postupne nastupujú ďalšie a ďalšie príznaky. U niektorých, alebo teda u 50% týchto detí sa objavujú epileptické záchvaty. Toto škrípanie zubov je tiež pravidelným príznakom určitého obdobia toho ochorenia. Zhoršuje sa chôdza a ten vývoj sa skutočne zastaví niekde na tom roku a pol a veľmi ťažko sa potom z toho pohyňajú. Podľa toho, v ktorom v akom veku sa to ochorenie začalo prejavovať, je aj tá intenzita tých prejavov. Sú niektoré detičky, u ktorých to nastúpilo veľmi rýchlo, že sa nenaučili chodiť, tak tie už sa nikdy nenaučia, ostanú ležiaci alebo ležiace. Na Slovensku sa predpokladá, že by ich mohlo byť okolo 70, s tým, že v rámci nadácie sme sa snažili zistiť, zmapovať tie detičky a tie rodiny, ktoré sa trápia s týmito deťmi, ale ich veľmi málo, pretože žiadna spolupráca s nejakými genetickými alebo veľmi malá spolupráca s genetickými česviníkami, genetickými pracoviskami, detskými ambulanciami, detskými neurologmi. A
ako keby neexistovali také deti. Určite sú, niekde sú určite v ústavoch pod označením autistov, detskej mozgovej obrny, ja neviem čokoľvek, proste nie pod tým, čo v skutočnosti, aké ochorenie majú. Takže my poznáme asi koľko, 20 rodín, približne 20 rodín na Slovensku, s ktorými sa stretávame v podstate od prvého také konferencie, ktorá bola venovaná tomuto syndromu na Slovensku. My sme ešte k tomu povedali, nadáciu sme založili, pretože sme viac menej nevedeli ako ďalej a cez tlač sme sa dozvedeli, že v Maďarsku takáto organizácia existuje, s nimi sme nadviazali nejaké styky. Oni nás sa stiahli do toho diania v tej Európe. Zúčastnili sme sa v Budapešti prvýkrát na stretnutí Red Europe, čo je organizácia zastrešujúca tieto nadácie. Rodičovské organizácie. V celej Európe. A viac menej oni nás tak smerovali, aby sme to ďalšie sedenie spravili v Bratislave. Máme tu, že to nadácia, tak nemáme členov, ale snažili sme sa tých ľudí nájsť a snažili sme sa ich dať dohromady a snažili sme sa im nejakým spôsobom pomôcť. Takže viac menej pravidelne, každý rok sa konajú nejaké stretnutia rodičov aj s deťmi, samozrejme formou nejakých rekondičných pobytov, väčšinou v kúpeloch, kde sa dievčatá majú možnosť zúčastniť tej rehabilitácie nejakých tých procedúr. Samozrejme aj tí rodičia si majú možnosť medzi sebou pohovoriť, vymeniť skúsenosti o tom, čo nového, akým smerom sa uberajú tie osoby, tých detí. Veľmi sú cenné, tie informácie ozaj medzi rodičmi. My sa tak na to tešíme, lebo každá malička sa niečo iné dozvie. Bol u iného odborníka, alebo niečo si prečítal, alebo čo sa týka nových zákonov v sociálnej sfére alebo zdravotníctva. To sa nedá ničím nahradiť. Liečba ako taká neexistuje. Existuje rehabilitácia rôzna, ako skutočne tá hypoterapia, že tie kone im po niektorým pomáhajú. U nás je dosť problém aj to, že kone dobre, vieme, že tu máme a máme teraz tu ranč na Striebornom jazere, ale dovtedy tu v podstate v Galante nebola možnosť nejakej hypoterapie. Balneoterapia, teda bazény nejaké teplé a tak. No teraz sa postavilo, ešte sme tam neboli, tá Galandia. Ja. Ale inak není možno, ani časovo nám to už skutočne vychádza, my sme sa museli asi naklonovať, už to nejde. A preto sme radi, keď ideme na tieto rekondície, lebo tam ju zoberieme to dieťa tam a tam skutočne majú rehabilitáciu, pocvičia s nimi, pomasírujú, ideme s nimi do bazéna, je to predsa len aspoň niečo pre ne iné ako doma. Ale raz do roka to akože tej rehabilitácie nie je veľa. Lebo ako nadácia sme skutočne odkázaní na 2% a na nejaké také dary. Dneska akorát tiež volala pani, ktorá pravidelne osiela, ale či sa nám nezmenil účet, hovorím, nie, nezmenil sa, takže chce nám zase nejaké peňažky poslať. A úplne prvýkrát je to, čo ste vy ponúkli, že máme možnosť takto sa prezentovať a nám veľmi pomôže táto vaša aktivita. Oni veľmi sú vďační. I'll sit reflecting, I fear the end has begun. It seems my day now mirror the setting sun.